Dobrý deň, vítajte na tomto kanáli. Dnešnou témou je pravda o obnoviteľných zdrojoch, konkrétne sa pozrieme na veterné elektrárne tak, ako ich nepoznáte. Pozrieme sa na dotované veterné elektrárne s garantovaným výkupom a potom aj na tie, ktoré fungujú bez dotácií, aby ste mali jasnú predstavu o ich realite. Moje skúsenosti v oblasti energetiky sú analýzy, nominácie, predikcie, trading a algoritmické obchodovanie, takže sa to pokúsim vám vysvetliť čo najjednoduchšie a zároveň vám priblížim moju reálnu prax. Čo nás dnes čaká? Poprvé, veterné elektrárne s garantovaným výkupom, potom sa pozrieme na veterné elektrárne bez dotácií, po tretie, ako vyzerajú predikcie, výroby a obchodovanie na dennom trhu v skratke, a ďalej sa pozrieme na porovnanie nákladov a výnosov a na konci si urobíme zhrnutie. Takže ideme na poprvé veterné elektrárne s garantovaným výkupom. Pozrieme sa na plánovanú elektráreň, ktorá sa mala stavať na Orave a budeme z nej čerpať informácie. A výkon bude 33 MW a bude sa skladať z 6 veterných turbín a podľa investora ich ročná výroba bude 115 000 MW. Investičné náklady by mali byť okolo 45 miliónov. Ale ja som do toho ešte započítal nejakú infláciu, ďalších 5, takže spolu tá investícia by bola v hodnote 50 miliónov eur. Na základe údajov z Ministerstva obchodu a priemyslu v Českej republike je nastavená garantovaná výkupná cena pre veterné elektrárny okolo 125 eur za megawatu. A vidíme tam aj viaceré subjekty. Prečo to dáva investorovi zmysel? Pri cene 125 eur za megawatu sa oplatí vyrábať dokonca aj pri záporných cenách na burze, čiže aj pri zápornej cene minus 124,99. Pretože dotácie a garantovaný výkup zaručujú stabilný príjem. Distribútor, čiže prevádzkovateľ siete, často nemôže tieto zdroje jednoducho vypnúť, pretože majú siete prioritu. Tým pádom na trhu môžu vznikať záporné ceny elektriny. Hrubý výnos na základe dát je 29%. To by predstavoval zisk pre investora 14,4 milióna eur. Ale reálne som počítal s menšou výrobou tejto veternej elektrárny okolo 83 000 MWh a to by vlastne malo pre investora zisk 10,4 milióna hrubom a výnos okolo 21%. Pri veľmi moderných turbínach, ktoré majú vyhrievanie lopatiek, nerobí sa vám námraza na turbíne a lopatkách a nemusíte potom čakať na slnko, tam môže mať kapacitný faktor 29%. No v praxi v Českej republike sa pri starších parkoch pohybuje tento kapacitný faktor okolo 29%, ale všetko záleží od lokality, kde je táto veterná turbína postavená. Investor písal, že má kapacitný faktor až 40%, no to mi prišlo nereálny, tak ja som to počítal s 29%. Na obrázku aj vidíte, že Severné more a prímorské krajiny majú tento kapacitný faktor o mnoho vyšší, ako je tu v Českej republike alebo na Slovensku. Otázka na zamyslenie. Je férové, aby za elektrínu z nestabilného zdroja bola garantovaná cena až 125 eur za megawatu, keď túto neistotu platia spotrebitelia v distribúcii a v poplatkov na podporu OZE. Po druhé, veterné elektrárne bez dotácií. Ak by veterné elektrárne neboli dotované, investori museli riešiť predaj elektriny za trhovú cenu alebo predávať PPA kontrakty, po druhé riešiť flexibilitu a stabilizáciu výroby na vlastné náklady, napríklad batérioložiská, alebo to musia mať v púloch, to znamená, má to spojené s inými zdrojmi, alebo kupovať to na vnútrodennom trhu. Po tretie, musia hradiť náklady spojené s odchýlkou, to znamená, keď sa reálna výroba líši od tej plánovanej. Pri väčšom rozmachu obnoviteľných zdrojov narastajú aj distribučné náklady, čiže výstavba nových rozvodní, trafostaníc, modernizácia siete a tak ďalej. Tie sú následne premietnú do koncovej distribučnej zložky, za ktorú zaplatíme viac. Predikcia výroby veterných elektrárny a obchodovanie na dennom trhu v skratke. Ako to funguje?
Poprvé, musíme spraviť predikciu výroby pre D plus jednotku, čiže na ďalší deň. A tie sa pripravuje na základe meteorologických dát a kapacitných faktorov veternej turbíny. Uzávierka trhu býva od 12. do 11.59 musia byť hotové nominácie. Tam sa zatiaľ posielajú hodinová predikcia. Onedlho príde k zmene k 6. mesiacu, keď sa bude cena denného trhu vyhodnocovať v 15-minútových intervaloch namiesto hodinových, aby sa sieť lepšie vyrovnávala pri vyššom podieli obnoviteľných zdrojov. Po tretie, predikcie sa spresňujú počas dňa, lebo predikujeme až na 36 hodín dopredu, či musíme nakupovať alebo predávať a tie už obchodujeme v 15-minútových intervaloch, aby sme čo najlepšie a najpresnejšie odhadli výrobu a nešli do odchýlky. Reálne správanie vetra. Vetelná výroba je často zubovitá, kolíše sa podľa meniaceho sa vetra. V zime môže dojsť k zamrznutiu turbíny, čiže dočasne sa zastaví výroba. V lete a v zime môže zasa dojsť úplnému bezvetriu, čiže nevyrábame nič. Teraz prejdeme k cene a k odchýlke. Trhová cena nám vyšla na našej veternej elektrárne 93 € za megawattu, kde sme započítali odchýlku a náklady na VDT. Za rok máme hrubý výnos 7,7 milióna a v percentách je to 16%, čo tiež vôbec není zlé. Za zdroj, ktorý nie je stabilný, sa často platí viacej za odchýlku, je to okolo 145 €. Môže to byť až 15 000 za 1 MW, do plusu aj do minusu, ako vidíte vlastne na obrázku. Porovnanie nákladov a výnosov veterných elektrární. Takže dotovaná veterná elektrárne mala zisk 10,4 milióna € a 21% výnos a nedotovaná veterná elektrárne mala 7,7 milióna € a 16% výnos. Všetko to je vlastne vypočítané v hrubom. Všetci sa skladáme 125 € na 1 MW, potom sa skladáme na odchýlku veternej elektrárne, ktorá je minimálne 12 €, ktorá nám bude zaťažovať sústavu, lebo investor nezaujíma odchýlka, ale maximálna výroba veternej elektrárne. Tento garantovaný výkup nás vyjde na 137 € za 1 MW, čo sa aj mne zdá veľa. Ale hovorí sa, že viacej OZE znamená lacnejšiu elektrínu, no v praxi to neplatí pri garantovaných výkupných cenách od štátu. Kde bude viacej OZE a budú mať garantovaný výkup, bude väčšia záťaž v sústave, lebo robíme multiplikačný alebo špirálový efekt, kde sa musia postavať nové zdroje, baterky alebo kongregačné jednotky, na ktoré zas bude vypísaná dotácia a tieto peniaze sa samozrejme môžu použiť niekde inde. Škoda, že energetika v EÚ je postavená na dotáciách a nie na ekonomickom princípe alebo daňových úľavách. Chcel by som na to spraviť diskusiu a nechajte kľudne komentár. Poprvé, podľa vás garantov výkupné ceny ponechať alebo zrušiť? Má o všetkom rozhodnúť trhový mechanizmus? Ako zvládnuť rastúce náklady na stabilizáciu siete a distribúciu? Je podľa vás fér, že domácnosti a firmy musia toto platiť? Verím, že táto rýchla analýza vám pomohla pochopiť fungovanie veterných elektrární v praxi. A najmä v súvislosti s predikciou výroby, denným obchodovaním a odchýlkami. Ďakujem za pozornosť. Ak sa vám táto téma páčila, môžete video podporiť lajkom a odberom a vidíme sa na budúce.